S pribúdajúcim vekom je cvičenie čoraz dôležitejšie. Zdvíhanie závaží však môže byť pre telo náročné a spôsobiť bolesť chrbta a nôh. A členstvo v posilňovni je veľmi drahé. Neželali by ste si, aby existoval spôsob, ako si precvičiť celé telo bez toho, aby ste museli minúť veľa peňazí? Teraz už existuje. Predstavujeme vám PowerFit Home Gym. Tajomstvom domácej posilňovne PowerFit je jej pokročilá technológia viacrozmerných oscilácií, ktorá trvá len 10 minút denne. Vibrácie nepretržite stimulujú vaše svaly. To pomáha zvýšiť prietok krvi, čo umožňuje väčší prísun kyslíka a stimuláciu svalov. Je schopná rozvibrovať 90% vašich svalov naraz. A to všetko, kým stojíte, sedíte alebo dokonca robíte kľuky. Maximalizuje váš tréning a udržuje vás stále v pohybe. Vďaka vibračnej technológii cítim, ako to funguje. Cítim, ako sa mi svaly napínajú a uvoľňujú a po tréningu sa cítim ako znovu zrodená. Vďaka tomu, že sa mi zlepšil krvný obeh, mám toľko energie, že mi stačí len pár minút na posilňovacom stroji PowerFit každé ráno a vydržím tak celý deň. A keď sa vrátim z práce, opäť si dobijem energiu. Rodina je nadšená, keď vidí, ako strším energiou. PowerFit je jednoduchý, ale účinný. Stačí zmeniť polohu tela a môžete prejsť od chôdze cez jogging až po beh. Stačí na ňom stáť 10 minút denne a zbavíte sa prebytočných kalórií a centimetrov. PowerFit je šetrný ku kĺbom, pretože má nízku záťaž a je dodávaná v kompletne zmontovanom stave, takže môžete začať cvičiť ihneď. PowerFit Home Gym môžete používať aj v sede a pri relaxácii. Z PowerFit si môžete vybrať ideálny program alebo manuálne nastaviť rýchlosť a dĺžku cvičenia. Stačí stlačiť tlačidlo a môžete začať. Pridali sme dokonca diaľkové ovládanie, aby bolo cvičenie doma jednoduchšie ako kedykoľvek predtým. Veľmi sa mi páči, že vibračná technológia domácej posilňovne PowerFit mi umožňuje komplexné precvičenie celého tela. Je to skutočne kompletná domáca posilňovňa. Môžem cvičiť všetky jogové pozície a zároveň využívať dodatočný odpor, ktorý poskytujú vibrácie. Rozlúčte sa s drahým a objemným vybavením. S domácou posilňovňou PowerFit môžete vykonávať až 100 cvikov s nízkou záťažou a absolvovať tak komplexné cvičenie celého tela v pohodlí domova. Domáca posilňovňa PowerFit je vybavená aj rukoveťami s viacerými polohami. Ak chcete maximalizovať efekt cvičenia na hrudník, pripevnite odporové pásky, ktoré zintenzívnia tréning a spevnia vaše bicepsy. S pribúdajúcim vekom je pre mňa čoraz ťažšie udržať sa v kondícii. Chodenie do posilňovne, najmä v mojom veku, môže byť dosť náročné. Domáca posilňovňa PowerFit je ideálna pre seniorov. Ide o skvelé cvičenie s nízkou záťažou, ktoré dokáže precvičiť každý sval v tele. Môžem cvičiť hornú aj dolnú časť tela. Stimuluje to moje telo, pomáha mi to s úzkosťou a tiež zlepšuje krvný obeh. Páči sa mi, že mám na výber rôzne varianty cvičenia a navyše to podporuje prekrvenie svalov a kĺbov, čo pomáha pri regenerácii. Cvičenie si doslova užívam. Rozlúčte sa s bolesťami, ktoré vám môže spôsobiť bežný vysokointenzívny tréning trvajúci hodinu a privítajte úplne nový PowerFit Home Gym. Vďaka tejto exkluzívnej televíznej ponuke si môžete nový PowerFit Home Gym za túto zvýhodnenú cenu, ktorú vidíte na obrazovke, zaobstarať už teraz. A keď si ho objednáte, dostanete aj viacúčelové rukovete, ktoré sú ideálne na tricepsové dipy, stabilizáciu stredu tela a praktické diaľkové ovládanie, vďaka ktorému môžete svoje cvičenie ovládať jedným dotykom prsta. Priložíme aj popruhy na precvičenie hornej časti tela a zdokonalia tak vaše bicepsy, tricepsy alebo ramená. Ak si však objednáte teraz, priložíme aj exkluzívnu brožúru, ktorá obsahuje viac ako 100 cvikov, ktoré sa ľahko naučíte, aby ste si vyformovali a spevnili telo. A ako špeciálnu ponuku priložíme aj nášho výživového sprievodcu so špeciálnymi jedlami, ktoré vám pomôžu dosiahnuť maximálne výsledky. To všetko za nízku, naozaj nízku cenu uvedenú na vašej obrazovke. Začnite svoj deň s PowerFit. Na domácej posilňovni PowerFit sa mi najviac páči, že je to veľmi malý a kompaktný stroj. Zapája všetky moje stabilizačné svaly. Nečakal som, že cvičenie na domácej posilňovni PowerFit bude také intenzívne.
Základné cviky sú o mnoho ťažšie, ale práve to sa mi na ňom páči. Môžem prísť domov, oddychnúť si, sadnúť si, rozhýbať svaly a naštartovať krvný obeh. Alebo si môžem dať poriadny tréning celého tela. Ako môže byť jeden produkt na cvičenie doma taký revolučný? Tajomstvom domácej posilňovne PowerFit je jej pokročilá viacrozmerná oscilácia, ktorá dokáže premeniť vaše telo už za 10 minút. Pozrite sa, ako vás skutočne rozhýbe a stimuluje vaše svaly. Táto neuveriteľná technológia vám poskytuje rovnaké výsledky ako beh, a to len tým, že stojíte. Je schopná rozvibrovať 90% vašich svalov naraz, čím ich neustále sťahuje a uvoľňuje, aby zostali zapojené, a to všetko, kým vy jednoducho stojíte a bez námahy precvičujete celé telo. Táto multidimenzionálna vibračná technológia podporuje zdravý a aktívny životný štýl. V závislosti od toho, kde na PowerFit Home Gym stojíte, sa môže vaše cvičenie zintenzívniť. Môžete teda stáť uprostred a simulovať chôdzu, rozkročiť sa a simulovať jogging, alebo stáť na konci a simulovať beh. Bez ohľadu na to, kde stojíte, PowerFit Home Gym oživí vašu tréningovú rutinu svojimi náročnými rýchlosťami vibrácií a vstavanými automatickými programami. Je to jednoduché na používanie a za menej ako 20 minút si doma precvičím celé telo. Na domácej posilňovni PowerFit sa mi páči jej všestrannosť. Stačí, keď na nej stojím a mám za sebou tréning celého tela. Je kompaktný, ľahko sa prenáša, skladuje a schováte ho skoro kamkoľvek. S pribúdajúcim vekom sa cvičenie stáva čoraz dôležitejším, ale zdvíhanie závaží môže byť pre vaše telo náročné a spôsobiť bolesť chrbta a nôh, a členstvo v posilňovni môže byť také drahé. Rozlúčte sa s bolesťami, ktoré vám môže spôsobiť bežný vysokointenzívny tréning trvajúci hodinu, a privítajte úplne nový PowerFit Home Gym na celé telo s nízkou záťažou. Zdvíhanie závaží však môže byť pre telo náročné a spôsobiť bolesť chrbta a nôh. A členstvo v posilňovni je veľmi drahé. Vďaka tejto exkluzívnej televíznej ponuke si môžete nový PowerFit Home Gym za túto zvýhodnenú cenu, ktorú vidíte na obrazovke, zaobstarať už teraz. A keď si ho objednáte, dostanete aj viacúčelové rukovete, ktoré sú ideálne na tricepsové dipy, stabilizáciu stredu tela a praktické diaľkové ovládanie, vďaka ktorému môžete svoje cvičenie ovládať jedným dotykom prsta. Priložíme aj popruhy na precvičenie hornej časti tela a vypracujte si svoje bicepsy, tricepsy alebo ramená. Ak si však objednáte teraz, priložíme aj exkluzívnu brožúru, ktorá obsahuje viac ako 100 cvikov, ktoré sa ľahko naučíte, aby ste si vyformovali a spevnili telo. A ako špeciálnu ponuku priložíme aj nášho výživového sprievodcu so špeciálnymi jedlami, ktoré vám pomôžu dosiahnuť maximálne výsledky. To všetko za nízku, naozaj nízku cenu uvedenú na vašej obrazovke. Tak na čo ešte čakáte? Začnite svoj deň s PowerFit. Vďaka vibračnej technológii cítim, ako to funguje. Cítim, ako sa mi svaly napínajú a uvoľňujú, a po tréningu sa cítim ako znovu zrodená. Vďaka tomu, že sa mi zlepšil krvný obeh, mám toľko energie, že mi stačí len pár minút na posilňovacom stroji PowerFit každé ráno a vydržím tak celý deň. A keď sa vrátim z práce, opäť si dobijem energiu. Rodina je nadšená, keď vidí, ako strším energiou. Predstavujeme vám PowerFit Home Gym. Úspech PowerFit Home Gym je overený. Predalo sa ho milióny kusov po celom svete a je to spôsob, ako si precvičiť celé telo v pohodlí domova. Tajomstvom domácej posilňovne PowerFit je jej pokročilá technológia viacrozmerných oscilácií, ktorá trvá len 10 minút denne. Vibrácie nepretržite stimulujú vaše svaly. To pomáha zvýšiť prietok krvi, čo umožňuje väčší prísun kyslíka a stimuláciu svalov. Je schopná rozvibrovať 90% vašich svalov naraz, čím ich neustále sťahuje a uvoľňuje, aby zostali zapojené, a to všetko, kým stojíte, sedíte alebo dokonca robíte kľuky. Maximalizuje váš tréning a udržuje vás stále v pohybe. Stačí na ňom stáť 10 minút denne a zbavíte sa prebytočných kalórií a centimetrov. PowerFit je šetrný guklbom, pretože má nízku záťaž.
Ergonomická protišmiková podložka je navrhnutá tak, aby vám počas cvičenia zabezpečovala stabilitu a je dodávaná v kompletne zmontovanom stave, takže môžete začať cvičiť ihneď. Z PowerFit si môžete vybrať ideálny program alebo manuálne nastaviť rýchlosť a dĺžku cvičenia. Stačí stlačiť tlačidlo a môžete začať. Pridali sme dokonca diaľkové ovládanie, aby bolo cvičenie doma jednoduchšie ako kedykoľvek predtým. Veľmi sa mi páči, že vibračná technológia domácej posilňovne PowerFit mi umožňuje komplexné precvičenie celého tela. Je to skutočne kompletná domáca posilňovňa. Môžem cvičiť všetky jogové pozície a zároveň využívať dodatočný odpor, ktorý poskytujú vibrácie. Rozlúčte sa s drahým a objemným vybavením. S domácou posilňovňou PowerFit môžete vykonávať až 100 cvikov s nízkou záťažou a absolvovať tak komplexné cvičenie celého tela v pohodlí domova. Domáca posilňovňa PowerFit je vybavená aj rukoveťami s viacerými polohami. Ak chcete maximalizovať efekt cvičenia na hrudník, pripevnite odporové pásky, ktoré zintenzívnia tréning a spevnia vaše bicepsy. S pribúdajúcim vekom je pre mňa čoraz ťažšie udržať sa v kondícii. Chodenie do posilňovne najmä v mojom veku môže byť dosť náročné. Domáca posilňovňa PowerFit je ideálna pre seniorov. Ide o skvelé cvičenie s nízkou záťažou, ktoré dokáže precvičiť každý sval v tele. Môžem cvičiť hornú aj dolnú časť tela. Stimuluje to moje telo, pomáha mi to s úzkosťou a tiež zlepšuje krvný obeh. Páči sa mi, že mám na výber rôzne varianty cvičenia a navyše to podporuje prekrvenie svalov a kĺbov, čo pomáha pri regenerácii. Cvičenie si doslova užívam. Tajomstvom domácej posilňovne PowerFit je jej pokročilá multidimenzionálna vibrácia, ktorá dokáže premeniť vaše telo už za 10 minút. Pozrite sa, ako vám rozvibruje a stimuluje vaše svaly. Táto neuveriteľná technológia vám poskytne rovnaké výsledky ako beh, a to len tým, že stojíte. Je schopná rozvibrovať naraz až 90% vašich svalov, čím ich neustále sťahuje a uvoľňuje. Takže sú neustále zapojené, zatiaľ čo vy jednoducho stojíte a bez námahy si doprajete tréning celého tela. V závislosti od toho, kde na PowerFit Home Gym stojíte, sa môže vaše cvičenie zintenzívniť. Môžete teda stáť uprostred a simulovať chôdzu, rozkročiť sa a simulovať jogging, alebo stáť na konci a simulovať beh. Ergonomické držadlá vám poskytnú oporu pri rôznych druhoch cvikov. Môžete pripnúť odporové popruhy, aby ste ešte viac zapojili hornú časť tela do cvikov, ako sú bicepsové zdvihy, bočné zdvihy a ďalšie. Neplýtvajte teda peniazmi na drahé členstvo v posilňovni. Vyskúšajte cvičenie s nízkym odporom, ktoré si môžete prispôsobiť podľa svojich potrieb z PowerFit Home Gym. S pribúdajúcim vekom je cvičenie čoraz dôležitejšie, ale posilňovanie môže byť pre telo náročné a spôsobiť bolesti chrbta a nôh, a členstvo v posilňovni môže byť aj drahé. Na domácej posilňovni PowerFit sa mi páči jej všestrannosť. Stačí, keď na nej stojím a mám za sebou tréning celého tela. Je kompaktný, ľahko sa prenáša, skladuje a schováte ho skoro kamkoľvek. S pribúdajúcim vekom sa cvičenie stáva čoraz dôležitejším, ale zdvíhanie závaží môže byť pre vaše telo náročné a spôsobiť bolesť chrbta a nôh a členstvo v posilňovni môže byť také drahé. Rozlúčte sa s bolesťami, ktoré vám môže spôsobiť bežný vysokointenzívny tréning trvajúci hodinu a privítajte úplne nový PowerFit Home Gym. Stačí len 10 minút denne a vďaka tejto exkluzívnej televíznej ponuke môžete získať nový domáci posilňovací stroj PowerFit za nízku cenu, ktorú vidíte na obrazovke. A keď si ho objednáte, dostanete aj viacúčelové rukovete, ktoré sú ideálne na kľuky, tricepsové dipy a stabilizáciu stredu tela a taktiež praktické diaľkové ovládanie, vďaka ktorému môžete svoje cvičenie ovládať jedným dotykom prsta. Ak si ho objednáte teraz, priložíme aj exkluzívnu brožúru, ktorá obsahuje viac ako 100 cvikov, ktoré sa ľahko naučíte, aby ste si vyformovali a spevnili telo a pomohli vám schudnúť a dostať sa do formy. A ako špeciálnu ponuku priložíme aj nášho výživového sprievodcu so špeciálnymi jedlami, ktoré vám pomôžu dosiahnuť maximálne výsledky. To všetko za túto nízku cenu, uvedenú na vašej obrazovke.
Zavolajte hneď teraz a začnite svoj deň s domácou posilňovňou Powerfit.